Zhodnotenie rána, pondelok, 25. august. Už čoskoro nás bude 400. Ďakujem za vašu sledovanosť a podporu. Takže poďme na dnešné ráno. Včera na Lomnickom štíte bol vyrovnaný rekord minimálnej teploty. Hodnota klesla na -8,4 stupňa Celzia. Keby to bolo o desatinu menej, prekonal by sa rekord z roku 1980. Na Slovensku dnes ráno na mnohých miestach teplota klesla veľmi nízko, najčastejšie od 8 do 0 stupňov Celzia. Lokality, kde sa meria v obci alebo v blízkosti. Sihla, okres Brezno. -1,8 stupňa Celzia pri Stratenej a Dobšinskej ľadovej jaskyni. -2,5 stupňa Celzia lokality s výraznou mikroklímou. Meandre Hrona -3,4 stupňa Celzia Pusté pole, -5,1 stupňa Celzia Silická planina, Bučina, -3,9 stupňa Celzia, Veľká Poľana. Výpadok merania, no podľa informácií od lovcov mrazov minimum okolo -8 stupňov Celzia. Zaujímavosť. V Maďarsku na výskumnej stanici Mohostöbör zaznamenali dokonca ľadový deň. Teplota tam klesla pod -10 stupňov Celzia. Mohostöbör je klimaticky veľmi extrémna kotlina s jedinečnou mikroklímou, kde sa často vytvára silný studený vzduchový bazén a teploty klesajú hlboko pod okolité úrovne, často aj pod -10 stupňov Celzia. Jedná sa teda o závrtnú kotlinu. Zdroj údajov a meraní, lovci mrazov,